Bandúri majú strach. A zbojníci si to užívajú. To je po dušu. Tak raz sa to môžeš, rýchlo. Reputáciu grófa Šomlóniho Koda nám je zohnala. Te ste boli doteraz. Čo si myslíte, že ja si to užívam? Že sa cítim dobre? Už môže zachrániť iba kapitán Koda. Tu som si dovolil maličku prezentáciu dolepenia v 3D. Akože mapa je 3D dimenziona análna. Ne? To znamená, že ja som ju lepil 3 dni. Uhorčík. V sobotu o 20:35 na Jojke.